Dámy a páni, vítajte pri slávnostnej udalosti podpise memoranda k zahranično-politickému smerovaniu Slovenskej republiky. Dokument podpíšu traja najvyšší ústavní činitelia. Prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini, predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico a podpredseda Národnej rady Peter Žiga, poverený výkonom právomoci predsedu Národnej rady. Účasť prijal aj minister zahraničných vecí a európskych záležitostí pán Juraj Blanár. Teraz poprosím štátnu hymnu Slovenskej republiky. Teraz môžeme prejsť k samotnému podpisu memoranda. So samotným textom memoranda vás oboznámi minister zahraničných vecí a európskych záležitostí, pán minister Juraj Blanár. Memorandum k zahranično-politickému smerovaniu Slovenskej republiky. Slovenská republika ako zvrchovaný štát presadzuje svoje oprávnené národno-štátne záujmy v zahraničnej politike, riadiac sa vôľou svojich občanov, vyjadrenou v slobodných a demokratických parlamentných voľbách. Slovenská republika je zodpovedným a spoľahlivým členským štátom Európskej únie, Severoatlantickej aliancie a ďalších medzinárodných zoskupení a inštitúcií. Vedomá si svojich práv i povinností vyplývajúcich z nášho členstva. Slovenská republika trvá na dodržiavaní a presadzovaní medzinárodného práva ako jediného účinného nástroja na udržanie svetového mieru, vzájomnej spolupráce a zabezpečenia rovnoprávneho postavenia a ochrany menších štátov. Záverem vždy preferuje politický dialog s rôznymi partnermi pred násilím, diktátom a inými riešeniami, ktoré eskalujú napätie a zhoršujú vzťahy v medzinárodnej politike. Slovenská republika rešpektuje rôzny spoločenský, ekonomický a sociálny vývoj v rôznych častiach sveta a nebude zasahovať do vnútroštátnych záležitostí iných krajín.
Rovnaký princíp však vyžaduje aj od iných štátov voči Slovensku. Slovenská republika je pri každej medzinárodnej kríze berie ohľad predovšetkým na humanitárne hľadisko. Našou prioritou je preto pomôcť obetiam kríz a konfliktov v akejkoľvek časti sveta. Zdôrazňujeme však potrebu konať priamo v ohnisku takýchto konfliktov, aby sa znížilo riziko ich eskalácie do globálnych kríz i riziko potenciálnych negatívnych dopadov priamo na občanov Slovenskej republiky. Najdôležitejšou súčasťou hľadania mierových riešení predstavuje diplomácia, pričom jej aktívnym a zodpovedným využívaním je možné znižovať napätie v konfliktných oblastiach po celom svete. Na základe vyššie uvedeného traja najvyšší ústavní činitelia, prezident Slovenskej republiky, predseda Národnej rady Slovenskej republiky a predseda vlády Slovenskej republiky, vyhlasujeme, že budeme spoločne podporovať naše nespochybniteľné členstvo v Európskej únii a Severoatlantickej aliancii. Podporovať suverénne postoje Slovenskej republiky v zahraničnej politike, vrátane tém dôležitých pre skvalitnenie vzájomných vzťahov medzi členskými štátmi Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. Sme presvedčení, že takáto diskusia je dôležitá aj pre samotné organizácie a ich postavenie v rámci medzinárodného systému. Obhajovať členstvo Slovenskej republiky v medzinárodných organizáciách, opierajúc sa o ich základné zmluvy, a to v prvom rade v prospech našej vlasti a jej občanov, ale i samotných organizácií. Vytvárať podmienky na domácej politickej scéne na otvorený dialog tak, aby sa predstavitelia Slovenskej republiky vyjadrovali v zahranično-politických otázkach spoločným jazykom. Podporovať princíp kolektívnej obrany schopnosti, pretože len tak môžeme zabezpečiť plnohodnotnú bezpečnosť obyvateľov Slovenska. Presadzovať len také medzinárodné opatrenia a riešenia, ktoré nebudú poškodzovať záujmy Slovenskej republiky. Zdôrazňovať potenciál Slovenskej republiky v zahraničí s cieľom posilňovať hospodársku spoluprácu na všetkých dostupných úrovniach. Odmietať akékoľvek snahy o vytváranie rozdielných prístupov k jednotlivým štátom, pretože zahranično-politická orientácia Slovenska je otvorená na všetky štyri svetové strany. Chrániť výhody šengenského priestoru a súčasne odmietať jeho zneužívanie a voľný pohyb tých, ktorí nespĺňajú jeho podmienky. Zachovávať demokratické princípy vo vzťahu k ostatným štátom, berúc do úvahy ich rozmanité tradície a kultúrnu identitu a zároveň to isté očakávať od našich partnerov v medzinárodných organizáciách. V Bratislave dňa 1. septembra 2024 Jeho Excelencia prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini, predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico a podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky poverený vykonávaním právomocí predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Teraz poprosím o vyhlásenie troch najvyšších ústavných činiteľov. Vážený pán poverený predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení spoluobčania. Ako traja najvyšší ústavní činitelia Slovenskej republiky sme sa zišli dnes v štátny sviatok Dňa ústavy na naozaj historickom mieste. V tejto budove pred 32 rokmi schválila vtedajšia Slovenská národná rada Ústavu Slovenskej republiky. Bol to kľúčový predpoklad k tomu, aby sa o 4 mesiace neskôr sme sa mohli tešiť z vzniku samostatnej, zvrchovanej, demokratickej Slovenskej republiky. Jej vznik
s jasným a nespochybniteľným demokratickým právnym rámcom bol potom splnením sna mnohých generácií slovenského národa o svojom vlastnom štáte, ktorý zaujíma dôstojné miesto na mape sveta. Slovenská ústava sa zrodila v rámci obrovských spoločenských zmien, ktoré prišli po roku 1989. Skúsme sa však teraz pozrieť na toto obdobie inak, ako to, ako ho popisujú učebnice dejepisu. Skúsme sa naň pozrieť očami ľudí, lebo tí mali vtedy veľmi jasnú predstavu o tom, čo by im nové časy mali v budúcnosti priniesť. Želali si, aby mali pevne garantované svoje práva a slobody a aby im na ne nikto nemohol nikdy siahnuť. Svoje nádeje spájali s demokraciou, s vládou ľudu, ktorý je jediným skutočným nositeľom moci, pričom politici sú len jej vykonávateľmi. Želali si, aby žili v lepších hospodárskych a sociálnych podmienkach ako dovtedy a aby sa ich životná úroveň čo najviac približovala úrovni najvyspelejších štátov Európy a sveta. A napokon si veľmi želali, aby sa ich vlasť stala rovnoprávnym a hrdým členom európskeho spoločenstva. Aby zdieľala európske hodnoty, čerpala z európskych skúseností a aby ľudia mohli bez prekážok cestovať a pracovať. To prvé želanie sa tvorcom slovenskej ústavy podarilo v plnej miere naplniť. Základné ľudské práva sú nespochybniteľne garantované našou ústavou. A napriek niekoľkým historickým excesom, ktoré sa dotkli kvality a úrovne slovenskej demokracie, Slovensko od svojej samostatnosti bolo a je nespochybniteľne demokratickým štátom. Štátom, ktorý rešpektuje vôľu svojich občanov, vyjadrenú predovšetkým v demokratických parlamentných voľbách. Za seba a verím, že aj za mojich ústavných partnerov jasne hovorím, že to tak aj zostane. Druhé želanie hovorí o lepšom živote v budúcnosti a tu dáva slovenská ústava niekoľko mimoriadne dôležitých istôt. Hovorí o sociálne orientovanej trhovej ekonomike, o práve na prácu, aj o práve na zabezpečenie tých, ktorí pracovať nemôžu. Viem si však pokojne predstaviť, že by v týchto istotách mohla ísť slovenská ústava aj ďalej. Či už ide o vek odchodu do dôchodku, práva zamestnancov, rodín s deťmi či sociálne slabších skupín. Ale aj o rovnosť medzi mužmi a ženami v ich ohodnotení za rovnako vykonanú prácu. Plne rešpektujem, že akékoľvek zmeny najvyššieho zákona štátu sa musia zrodiť a schváliť v Národnej rade Slovenskej republiky, zatiaľ čo za výkon hospodárskej a sociálnej politiky štátu je zodpovedná slovenská vláda. Som však presvedčený, že občania Slovenskej republiky si zaslúžia vyššiu ochranu svojich práv pred striedaním politickej moci, pretože hoci tieto výmeny neoddeliteľne patria k demokracii, neraz výrazne zasahujú aj do kvality bežného človeka. A napokon je tu tretie spomenuté želanie z čias Nežnej revolúcie i vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Je to prianie byť platnou a suverénou súčasťou medzinárodných štruktúr, ktoré svojim členským štátom garantujú bezpečnosť i zdieľanie rovnakých civilizačných hodnôt. Na rozdiel od predchádzajúcich sa toto prianie ľudí nedá vpísať priamo do ústavy. O to dôležitejšie je, aby slovenskí občania mali istotu, že aj toto ich želanie je plne rešpektované najvyššou reprezentáciou štátu. A že najvyšší ústavní činitelia si uvedomujú svoj záväzok voči Slovensku udržať ho v spoločenstvách, kde sme všetci chceli a naďalej chceme patriť. Som preto rád, že dnes svojim podpisom potvrdzujú prezident, poverený predseda parlamentu i predseda vlády, že Slovensko chce byť naďalej platným členom Európskej únie i Severoatlantickej aliancie, plne si vedomé svojich práv a svojich povinností. Chceme však byť hrdým a suverénnym členom týchto, ako aj ďalších medzinárodných organizácií. Preto sa zaväzujeme podporovať suverénne postoje Slovenskej republiky v zahraničnej politike, vrátane tém, ktoré môžu skvalitniť vzťahy medzi členskými štátmi Európskej únie a aj Severoatlantickej aliancie. Nikdy sa, dámy a páni, nebojme hovoriť jasným a suverénnym hlasom Slovenska v zahraničí, pretože aj malý štát ako Slovensko má právo presadzovať svoje národnoštátne záujmy v prospech svojich občanov. Vážené dámy, vážení páni, milí spoluobčania, verím, že dnešná deklarácia troch najvyšších ústavných činiteľov je tou najlepšou oslavou štátneho sviatku Dňa ústavy.
Teším sa, že môžeme spoločne vzdať úctu základnému zákonu Slovenskej republiky a priamo dopovedať to, čo z prirodzených dôvodov neobsahuje, no jeho občania si to jednoznačne želajú. Želám vám všetkým ešte krásny sviatočný deň a Slovenskej ústave želám náležitú úctu a uznanie. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán prezident, vážený pán podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, poverený právocami predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pán minister zahraničných vecí, vzácni hostia. Dovolte mi, aby som na úvod, ako to vždy robím, zablahoželal celej Slovenskej republike k významnému štátnemu sviatku, ku Dňu ústavy Slovenskej republiky. Ústava, ktorá bola schválená v Národnej rade Slovenskej republiky, vtedy ešte v Slovenskej národnej rade, 1. septembra 1992, bola spracovávaná a schvaľovaná v pomerne náročných politických podmienkach. Významnou vizitkou Ústavy Slovenskej republiky je to, že pri jej príprave prebehla veľmi široká verejná diskusia, ktorej sa mohli zúčastniť všetci občania Slovenskej republiky. A ja s potešením môžem konštatovať, že ľudia vtedy zaslali do Kancelárie Slovenskej národnej rady tisícky pripomienok, z ktorých dokonca niektoré boli neskôr priamo zapracované do Ústavy Slovenskej republiky. Vizitkou rokov 92-93 a nasledujúcich, hoci boli, ako som uviedol, politicky náročné, boli však gentlemanské vzťahy v politike. Gentlemanské vzťahy v politike medzi opozíciou a vládou, ktoré sa dnes úplne vytratili a dnes je z politického súboja iba krutý boj bez akýchkoľvek pravidel. Mal som to šťastie, že 1. septembra 1992 som bol v tejto budove už ako poslanec Slovenskej národnej rady a mal som možnosť za Ústavu Slovenskej republiky aj hlasovať. Všetci sme vedeli v tom čase, predovšetkým po schválení deklarácie zvrchovanosti Slovenskej republiky, že to je nevyhnutný ústavnoprávny krok smerom k samostatnosti Slovenskej republiky, čo sa nakoniec aj stalo 1. januára v roku 1993. Som veľmi rád, že som pri tomto historickom akte mohol byť a preto mám súčasne právo skonštatovať, že Ústava Slovenskej republiky je moderný dokument. Je to dokument, ktorý čerpal z najvýznamnejších medzinárodných dokumentov, dohôd a zmluv. A ak sa naň pozrieme z pohľadu porovnania s inými krajinami, nie je dôvod znášať akékoľvek kritické pripomienky. Samozrejme, život prináša rôzne udalosti, život prináša rôzne zmeny, na ktoré musí niekedy Ústava Slovenskej republiky reagovať. Ale ako základ je Ústava Slovenskej republiky moderný, životaschopný dokument, na ktorom môžeme postaviť ďalšie budovanie Slovenskej republiky. Ak sa niekto nahnevá, bude mi to ľúto, ale rád označujem Ústavu Slovenskej republiky za civilnú Bibliu. A mnohí by sme mali k nej častejšie pristupovať, mali by sme ju častejšie otvárať a predovšetkým by sme mali častejšie čítať, aké jasné pokyny dali zákonodarcovia v roku 1992 nasledujúcim politickým generáciám. Rovnako ako prezident Slovenskej republiky, aj ja vítam, že dnes sme podpísali memorandum, ktoré sa týka zahraničnej politiky. Článok 2 Ústavy Slovenskej republiky hovorí jasne o tom, že Slovensko je zvrchovaný štát. Pod zvrchovanosťou, prosím, musíme všetci rozumieť nezávislosť štátnej moci od akejkoľvek inej moci v medzinárodných vzťahoch a nezávislosť štátnej moci od akejkoľvek inej moci na území Slovenskej republiky, pokiaľ ide o vnútorné vzťahy. S veľkou ľútosťou musím konštatovať, vážené dámy a páni, že sme dnes svedkami politiky jediného politického názoru, ktorá je bohužiaľ veľmi tvrdo presadzovaná aj na úrovni Európskej únie. Pri príležitosti Slovenského národného povstania som povedal,
že my Európania máme takú zvláštnu vlastnosť. Vždy sme ochotní skočiť do tej istej a tej istej pasce akéhosi pocitu, že máme právo rozhodovať a určovať, čo je správne a čo nie je správne. Chceme prikazovať, čo jedna krajina môže, ako má nakladať so svojimi vlastnými zdrojmi. Dokonca zasahujeme už aj do športových politického názoru. Je politika, ktorá je v príkrom rozpore s demokraciou. Rozdeľuje svet ešte viac, ako je rozdelený a predovšetkým ohrozuje mier. Bolo preto veľmi dôležité, aby traja najvyšší ústavní činitelia pri príležitosti Dňa ústavy Slovenskej republiky zadefinovali, čo si predstavujú pod tou zvrchovanosťou. Bude to politika pokračovať v nasledovaní toho, čo tu bolo pred niekoľkými rokmi, kedy sa povinne rešpektoval jediný povinný politický názor? Alebo to bude politika, ktorá sa bude opierať o suverénne postoje? Slovensko je malá krajina, ale je to krajina zvrchovaná a suverénna a to sa musí prejavovať aj v zahranično-politickej aktivite tohto štátu. Obsah memoranda veľmi jasne hovorí o tom, kde sa nachádzame, v akom životnom priestore žijeme. Nikto z nás životný priestor, v ktorom sa nachádzame, nikdy nespochybňoval. A odmietam akékoľvek nebezpečné hry, ktoré tu rozohrávajú niektoré médiá na Slovensku, keď začínajú hovoriť, že snáď sa tu pripravuje nejaké vystúpenie z Európskej únie alebo z nejakých iných medzinárodných organizácií. Veľmi dôležité je to, že memorandum zdôrazňuje mierové posolstvo. V preambule Ústavy Slovenskej republiky sa hovorí o mierovom spolunažívaní. A je veľmi správne, že pri akýchkoľvek vojnových konfliktoch uprednostňujeme humanitárnu pomoc a súčasne aj riešenie tých konfliktov priamo na mieste a čo najrýchlejšie. Nie tak, ako sa to dnes deje na Ukrajine, kde vojnový konflikt mohol byť ukončený 2 mesiace po tom, ako začal v roku 2022. Som rád, že sme sa zhodli na suverénnej slovenskej zahraničnej politike, ktorá je orientovaná na všetky 4 svetové politické strany. To sú momenty, ktoré pre mňa ako pre predsedu vlády Slovenskej republiky sú veľmi dôležité, pretože vidím, že minimálne na úrovni 3 najvyšších ústavných činiteľov je v týchto otázkach zhoda. Ešte raz blahoželám celej Slovenskej republike ku dňu ústavy. Nemáme sa za čo hanbiť. Ústava je dobre spracovaná. Želám všetkým ľuďom, aby si dnešný deň užili podobne ako aj iné štátne sviatky, ktoré na Slovensku oslavujeme. A rovnako želám Ústave Slovenskej republiky, aby vydržala ešte dlhé 10 ročia. Samozrejme, možno so zmenami, ktoré prinesie doba, ale so zmenami, ktoré nebudú v žiadnom prípade meniť jej základný charakter, ktorý bol nastavený v roku 1992. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážení poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, pán minister zahraničných vecí. Dovolte, aby som sa aj ja vyjadril k dnešnému podpisu memoranda. Chcem uvieť, že Slovenská republika si ctí medzinárodné zmluvné záväzky, ktoré garantujú jej ukotvenie hodnoty ako aj integritu. V prvom rade je to členstvo v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii. Vyhradzujeme si však právo na suverénnu politiku pri ochrane našich národno-štátnych záujmov. Tie sa niekedy nemusia zhodovať s predstavami iných členských štátov Európskej únie alebo iných štátov v rámci svetového spoločenstva. Presne takým spôsobom postupujú aj iné krajiny. Každý štát je v unikátnej situácii a má rôzne priority a životné záujmy. Povinnosťou štátu a jeho reprezentantov je v prvom rade obhajovať a dbať na záujem a potreby jeho občanov. Formulácia slovenských záujmov by mala byť jasná a známa a musí zohľadňovať spojenecké záväzky. Naša diplomacia a štátna reprezentácia by ich mala jasne a zrozumiteľne akcentovať. Na medzinárodných fórach musíme slušne, ale rázne odmietnúť kritiku,
keď obhajujeme vlastné záujmy a obyvateľov. Žiadna krajina Európskej únie alebo NATO nám nemôže napríklad vyčítať, že sa pre našich obyvateľov snažíme zabezpečiť plynulé dodávky cenovo dostupného zemného plynu alebo ropy. Nikoho nemôže prekvapiť, keď trváme na tom, aby Slovensko nebolo postihnuté jednostrannými rozhodnutiami iných štátov, ktoré ohrozujú napríklad šengenský priestor, ohrozujú energetickú bezpečnosť Slovenska alebo migráciu. Ani nehovoriac o významných ekonomických škodách, ktoré niekedy tieto rozhodnutia prinášajú. Ako reprezentant Národnej rady Slovenskej republiky považujem za kľúčové pre stabilitu a dlhodobé strategické záujmy, aby národno-štátny záujem stál nad vnútropolitickým bojom. Sú otázky, o ktorých sa nemá diskutovať bez ohľadu na volebné obdobie alebo bez ohľadu na to, kto je práve pri moci. Preto by som chcel požiadať aj kolegov z opozície, aby sa k formulácii memoranda a podpore našich národoštátnych záujmov prihlásila. Chcem sa poďakovať jednak prezidentovi Slovenskej republiky aj predsedovi vlády Slovenskej republiky, že práve dnes, v deň 32. výročia podpisu ústavy alebo schválenia ústavy Slovenskej republiky, sme sa dohodli na tomto spoločnom postupe a k podpisu tohto vyhlásenia a memoranda. Ďakujem všetkým za pozornosť. Ďakujem pekne. Ďakujem páni. Vyhlásením sa slávnostná udalosť skončila. Všetkým želáme ešte príjemný deň a dovidenia. Ďakujem.